Je 14. května něco kolem 19. hodiny a my se nacházíme ve sportovní hale MSK ve slovenském Hlohovci. Za mnou právě začíná mezinárodní gala večer v Muay Thai a MMA pod názvem Youngblood 5. Skvělá divácká kulisa slibuje bez zbytku velmi kvalitní profesionální zápasy bodované do tabulek profiligy Youngblood. Uvidíte borce jako například Jan Babiak, Martin Ozánik, Peťa Matíková a další. My vám tuto skvělou akci ukážeme v krátké reportáži. Tuto akci robíme v Hlohovci prvýkrát. Robíme ju preto, aby sme spropagovali trošku viacej tento šport na Slovensku a nielen na Slovensku, ale hlavne v okolí tuto našeho mesta. Na to, že sme malinké mestečko, ktoré sa nedá porovnávať s Trnavou, kde bolo pred dvomi týždňami, taktiež Euroliga. Bolo tu cez 400 ľudí, v Trnave sa nazbieralo len 300 ľudí, takže ja som na to pyšný, kvázi aj hrdý. Čo sa týka kvality tých bojovníkov, ktorí tu dneska nastúpili, bolo to docela na vysoké úrovne. Plánujem tento rok minimálne ešte raz vás sem pozvať. Chcel by som dotiahnuť len ako profesionála, pokiaľ by sa dalo, aspoň na európskej úrovne. Bojové športy na Slovensku sú dosť spropagované, myslím si. Máme dosť dobrých zápasníkov, len málo kto o nich vie. Je dôležité, aby ten šport rástol a treba ho dostať aj do iných kútov Slovenska. Nielen Slovenska, ale vlastne tá Euroliga a Profiliga Youngblood, ono je to medzinárodný projekt, nie je to čisto iba slovenský a postupne sa bude predstavovať aj v takýchto mestách, ako je Hlohovec a aj po celom Slovensku a takisto aj v Čechách a v tých krajinách, ktorých kluby sa zúčastňujú toho systému Euroliga a Profiliga Youngblood. No rozhodne rozhodol zápas kolena na spodok trupu protivníka. Už v prvom kole bol dvakrát počítaný, sústredil som sa potom na to miesto, keď som videl, že je oslabené a stále som išiel po ňom. Tento zápas skončil RSC vlastne presčasne. Stáva sa ti to často, že takhle brzo vyřadíš soupeře? No nie úplne často, ale už sa mi to stalo zo 5 krát. Co je tvoj najväčší úspiech v tomto sportu? Teraz asi vyhrá Slovak Muay Thai Open v kategórii 71 kg a zároveň zápas s Michalom Krčmarom v Českej republike. Momentálne by som chcel veľa trénovať a zápasiť. To je základ. Veľa zápasov, veľa tréningu, aby som mohol ísť ďalej. Euroliga Muay Thai pôsobí i v Českej republice. Kdy môžeme vidieť v Česku najbližšie akcie? Čo sa týka Euroligy Muay Thai, tá je vlastne tá amatérska sekcia a bežne na Slovensko chodia, ako sami viete, aj české kluby, zúčastňujú sa nielen tej Euroligy, ale buď už kluby, alebo aj jednotlivci majú možnosť štartovať v tom systéme Youngblood, ktorý je otvorený pre všetkých bojovníkov, ktorí majú záujem zápasiť pod plnými Muay Thai pravidlami. Jedna akcia už v Čechách tento rok prebehla, bolo to v Třinci. A ďalšia akcia bude 11.6. v Šumperku, ktorá bude niesť názov Youngblood 6. Co rozhodlo ten zápas? Bohužel svůj neprospěch, ale to je sport. Co rozhodlo? Tak určitě byla superka aktivnější do těch technik, hlavně od toho druhého, třetího kola, že by já jsem prostě dával ty techniky, takže to mal asi návrh. Byla to hlavně zkušenost polské superky, která má na kontě vyše 30 zápasů. Hej, Peťa je v podstatě začínající bojovník, bojovnička, která má po dlouhej prestávke, hej, nástup, takže myslím si, že zápas v zásadě celkom dobrý, výkon dobrý a máme se čo učit. Tak určite by som chcela teda zápasiť v tejto profesionálnej sfére, čiže bez tých chráničov, čo sú tie amatérskej lige. No a naberať tam skúsenosti a možno akúto nejaké zaujímavé zápasy potom na základe výkonnosti. Samozrejme, že každý tréner chce vidieť tie najvyššie mety, dosahovať tie najvyššie mety, takže zameráme sa na to, na európske tituly, neskôr na svetové tituly a pomedzi to rôzne gala večery, ktoré nás budú k tomu posúvať. Myslím si, že som vyhral vďaka pár laktom, kolenám, ale inak to bol veľmi vyrovnaný zápas. A tvoj soupeř, znáš ho už z predchozích turnajov, už ste sa niekdy setkali? Zápas sme spolu nemali, ale poznáme sa, takže ako tak mali kamaráti, ale zápas v pohode si myslím.
mojej prvej sezóne som bol tretí v tabulkách Euroligy a v Polsku som vyhral opasok. Dosiahnuť by som toho chcel veľa, stále sa dá zlepšovať, hore, hore. Povyhrávať čo najviac opaskov. Som bol, tak povediať, trošku prispatý v tom zápase. Lukáš tam viac sa snažil trafať tie údery, viac kombinoval. Myslím si, že vďaka tomu sa rozhodcovia priklonili na jeho stranu. A myslím si, že zaslúžene. Jak dlouho trénuješ? Kolik máš vlastne zápasu za sebou? Toto bol vlastne 20. zápas, z toho je 5 amatérských. A začal som vlastne doskoro, už je to 10 rokov dozadu, len mal som tam 5-ročnú prestávku, kedy som vôbec netrénoval, nezápasil. A asi tak 3 roky dozadu som sa znovu vrátil do toho, ale to je niečo zlepšovať stále, takže len drillovať a drillovať. Jaký je tvoj dosavadní najväčší úspech? Bolo to ešte v juniorskej kategórii, víťaz majstrovstiev Európy do 18 rokov. Ak mi to zdravie bude dovolovať, chcel by som odísť na tréningový pobyt do Tajska, kde mám najväčšiu možnosť zlepšiť sa v niektorom z lepších klubov a uvidíme potom, by som ďalej chcel ešte spraviť nejaké tie úspechy, nejaké zápasy. Tak, pre naplnenie vlastného šťastia. No. 28. mája, kvietna, je v Banskej Bystrici veľká akcia, ktorá sa robí pod licenciou, novou tajskou licenciou Thai Fight, ktorá velikánska pyramída prebehla už minulý rok v Tajsku a chystá sa rozšíriť do Európy. Ja som veľmi šťastný, že sa mi podarilo získať túto licenciu a v rámci tohto gala uvidíme štvorkovú pyramídu Thai Fight, kde víťaz nášho regiónu pôjde proti víťazovi z regiónu tých pobaltských štátov a víťaz z toho zápasu finálového pôjde priamo do Tajska na tú veľkú pyramídu Thai Fight. Takisto v rámci tejto akcie v Banskej Bystrici 28. kvietna prebehne aj súboj Slovensko versus Tajsko, kde uvidíme tých top slovenských bojovníkov sa predstaviť proti takisto top tajským bojovníkom. Len tak pre zaujímavosť, super Vlada Konského je momentálny šampión Rajamadánu vo váhe do 67 kg, čo je, myslím si, dostať ho do Európy veľmi slušné.